že sme to z prvého videa z Minecrafta. Vidíte sa mi už trochu malo. My sa toto svet, áno, toto bude náš svet. Potom to ešte premenujem nejako a na kanál je takže sťahuje sa to, je to za peniaze, je to veľmi dobrá hra na mobily, ale pritom zlá. Takže v tomto dieli si ukážeme iba dom, si postavíme dom a potom ešte nejaké zbranie, takže potom do komentáru. No, spravíme si taký mini domček a potom do komentárov mi napíšte, či si mám urobiť dom na strome alebo na zemi. Chcete počuť vtip? Ja vám poviem. Prídeš do obchodu s ponožkou na hlave. Doktor sa jej pýta, čo vám je pani žaba? Žaba hovorí, žartín nebo kamarátko, toto je prepad. Takže škoda, že to nesláčim ten tým. Už by sme mali 2. Takže my si ideme postaviť ten dom. Šiftujete, môžete takto pokladať bloky. Povedal som, že si spravíme mini domček. A niekedy si možno zahráme aj multiplayer s mojou sestrou. Možno to natočím ešte dnes, možno dnes. Musím sa rozhodnúť. Ak ma naštve to určite nie, ale zase možno áno. A vlastne idem si spraviť môj YouTube channel. No, vlastne ja už ho mám. A bude to, spravíme si teda toto. Mohli by sme ešte prežiť jednu noc a chceli sme si ešte spraviť tie zbranie. Takže sem, tak. A vlastne čo som hovoriť? Neviem, budeme si užívať Minecraft. Meč. A to by bolo na tento všetko. Ešte počkám, ešte vám ukážem. Idem na lavičku. Vidíte, že už máme pár XPčok. Je tu veľa dreva. A teraz neviem, či natáčame so zvukom. Ale asi áno. Mala by som natáčať so zvukom, pretože ak nebudem natáčať so zvukom, tak sa zaškrtím. A myslím si, že toto video, ešte tam vidíme ovečko, to ju zabijeme. Aby sme stratili dosť. Ja som debil, ja som stratil svoj dom. A hneď sme našli jaskyňu, to je dosť dobré. Takže je to pár blokov od našeho doma. A ďalšou vecku, čiže v tomto diele si ešte stihneme urobiť postiel. Už si tu zoberiem drevo. A budeme postiel. A vlastne z tohto videa už by to mohol byť aj koniec, takže dovidenia.